Dobrý deň, ja vás tu všetkých vítam. Začíname webinár s názvom Aby potraviny nekončili v koši. Moje meno je Tereza Hubáčková a za skutočne zdravú školu dnes budeme prezentovať výsledky aj s našimi školami o tom, ako prebiehala analýza merania potravín a vlastne nedojedených potravín a jedál v školách. A pozvanie prijali Jana Berešová, ktorá je školská koordinátorka u nás v programe a ďalej pani Alena Potúčková z Brezovej pod Bradlom a pani Lucia Zahoranová zo školy v Nitre. Ja by som sa chcela ešte poďakovať našemu partnerovi Kauflandu, spoločnosti Kaufland, vďaka ktorým môžeme tento webinár mať. A teraz by som už rada prenechala slovo Janke, ktorá vám povie viac. Dobrý deň. Idem teda na to, zazdieľam hneď aj ja obrazovku. Už by to malo ísť, Terry, prosím, ano, skontrolujme. Vidíme. Vidíme to. A teraz ešte takto. Takže aj ja tu vás vítam na našom webinári ako školská koordinátorka. Mnohí ma už teda poznáte aj zo školy, sa poznáme teda osobne. Tak som rada, že sme tu všetci spolu. A teda predstavím vám bližšie túto našu výzvu, aj jednotlivé metodiky, pozrieme sa na to. A samozrejme potom najlepšie, ako to prebehlo v praxi, nám povedia pani učiteľky. Ja by som teda ešte na úvod, že táto výzva vlastne sme ju preberali na základe skutočne zdravej školy, ktorá už beží 9. rokom v Českej republike. A oni ju majú pod názvom Miluj jedlo, neplitvám. Majú už tiež viacero škôl, ktoré to zvládli a usilujú sa o to zníženie. Takže tá téma plitvania a jedla nie je teda len na Slovensku a v Čechách aj teda takým globálnym problémom. Preto má to svoju váhu do toho sa zapojiť. Našu výzvu sme mali teda zverejnenú na webe, je to ako dobrovoľná aktivita. Školy sa nám prihlásili mailom. Možno časom ju určite zvážime, že ju zaradíme aj ako povinné kritérium do budúcna. Takže sme radi, že škola, keď prejaví záujem, dá nám o sebe vedieť. A následne tieto naše prvé 5 školy, ktoré sa toho roku do toho zapojili, sme si s nimi dohodli spoločný videohovor, kde sme si prechádzali jednotlivé metodiky, ale teda snažili sme sa hlavne nastaviť to na mieru daným školám, keďže je tam potrebné si zhodnotiť nejaké kapacity, či personálne učitelia, ako personál jedálne, tiež samotný priestor v jedálni, ako je vyhovujúci. No a následne, keď prebehlo toto obdobie, tak školám sa podarila táto realizácia. Robili to väčšinou v máji, v júni, teda na konci školského roka. Podarilo sa mi aj navštíviť osobne školu, ktorú tu máme aj pri tom školu Tetyho z Nitry. Takže bol to aj pre mňa osobne veľký zážitok vidieť, ako žiaci s touto témou pracujú a ako ich to ako teda oslovilo. A prejavili o to veľký, veľký záujem. Našim výstupom boli teda také shrnutie zo školských blogov výsledky, kde je taký prehľad. Máme ich vlastne tu. Ja prejdem aj na náš web, aby ste si to teda vedeli predstaviť. Prvý blok teda sme nazvali, že poďme na to, kde teda predstavujeme celkovo teda skrátke túto problematiku, keďže na svete sa vyhadzuje tretina vyprodukovaných potravín. Je dôležité teda žiakov, verejnosť o tom vzdelávať, robiť osvetu. Pre školy je to hlavne aj zaujímavé, z toho dôvodu, že je možné teda znížiť ten poplatok za odvoz odpadu, keďže máme obedy zadarmo, ale možno strávnici detí netušia, že za ten odpad sa platí. Takže to je tiež jeden taký aspekt. No a teda prejdem k jednotlivým krokom, ktoré sú vlastne 4. Na našom webe teda ich máme tuto na blogu, ale je k tomu aj taký krátky scenár, kde vlastne to je prvý krok zapojenie sa do výzvy.
informujete nás mailom, my si vás zapíšeme do zoznamu, budeme teda s vami v kontakte pri tej podpore toho nastavenia. Dôležité je začať ale krokom tým, že podniknete nejaké aktivity na tú osvetu. K tomu máme nasledovné teda metodické materiály, ktoré informujú o tých dopadoch o plytvania potravinami. Následne teda už dané pracovné listy alebo materiály teda máme k zberu dát, teda ako pre žiakov, kde si zapisujú jednotlivé tie váhy a to vyhodnotenie. No a vlastne takým posledným krokom, keď to prebehne, ten zber dát, tak je dôležité, aby teda akčná skupina na škole si k tomu sadla, spolu so žiakmi sa na to pozrelo, aké teda čísla im vyšli a spoločne si nastaviť akčný plán znižovania, teda nejaký cieľ, o koľko napríklad percent chceme znížiť to číslo, ktoré nám vyšlo. Takže to je vlastne k tomu takému prehľadu. My sme sa snažili aj tento scenár takto rozšíriť a prinášame vám ho ako takú metodiku, kde je vlastne vysvetlenie aj tých vzdelávacích výstupov, aký to má dopad na žiakov, aké sú potrebné teda pomôcky už priamo pri tom zbere, ako si to aj rozložiť v tej jedálni, v jednej časti teda sa zbierajú tie nedojedky z tanierov, žiaci si to vážia, zapisujú. Druhá skupinka žiakov tam je preto, aby ich stihli ja trošku vyspovedať. Teda taký dotazník je tam pre nich, prečo vlastne nejakú prílohu alebo polievku nezjedli. Takže aj to je dôležité mapovať. No a následne je to teda taká viac týždňová aktivita, ale je to na škole, ako si ju nastaví. Odporúčame aj v začiatku napríklad urobiť sa taký prieskum, kde vlastne si prv zistíme, ako žiaci poznajú túto tému, aké majú poznatky aktuálne o nej. Následne teda tá implementácia zber dát. Potom je dobré aj s tým tímom tých žiakov, ktorí ste vybrali, do toho sa zapojili, urobiť si takú reflexiu, ako sa nám to darilo, možno kde boli nejaké zadrhely, teda ako sa posunúť do budúcna. Opäť im potom aj urobiť možno nejaký taký výstupný dotazník, opýtať sa teda, čo nového sa dozvedeli, čo to v nich zanechalo. No a čo je dôležité, teda v spolupráci žiakov urobiť to odprezentovanie výsledkov, teda môžu ich medzi sebou ako rovesnícke vzdelávanie posúvať ďalej tieto výsledky, ale samozrejme aj pre rodičov alebo pre zriadevateľov pozvať urobiť k tomu také teda podujatie. Je to proste stále na tej škole, ako chce s tou témou ďalej pracovať. Sú to teda možnosti, ako to zakomponovať aj do ostatných predmetov. Takže je tu také široké využitie tej témy. A môže sa teda vynúť rôznymi predmetmi a rôznymi inými mimoškolskými aktivitkami. No a teda ešte sa vrátime k druhému blogu. Teda ako to dopadlo. Momentík. Takže my sme vlastne v novom školskom roku začiatkom septembra, kedy školy opäť pokračovali v tejto téme, tak sme urobili také zhrnutie, kde školy teda uviedli svoje výsledky a ciele, aké im vyšli. Mali sme aj školy, určite by som ich dala tiež do pozornosti, ktoré nemali v ten daný čas teda kapacity na to, aby urobili si ten zber dát, ale urobili si rôzne iné takéto vzdelávacie aktivity v tej téme. Takže aj to je možnosť proste tú tému dostať k žiakom. A následne vlastne výsledky. Momentík. Máme tu. Tieto naše výsledky sme aj na nedávnej našej oktobrovej konferencii
spolu v rámci panelovej diskusie predstavovali aj pod teda spolupráci s občianským združením Free Food. Naši priatelia, teda, ktorí sa už dlhodobo venujú tejto téme na Slovensku, robia rôzne aktivity, takže určite odporúčame aj ich web, aby ste sledovali. A tiež my sme s nimi robili už dávnejšie webinár, kde sme teda taký osvetový webinár prinášali prvýkrát túto tému a aj predstavili prvýkrát tiež tie naše metodiky. Teraz si už vlastne predstavujeme, ako sa nám to podarilo posunúť do praxe školám. No a čo stojí ešte za zmienku určite, je Česká skutočne zdravá škola, ktorá, ako som hovorila, že funguje 9. rokom a oni majú na svojom webe už zoznam tých zapojených škôl, ich celkovo teda nejakých 34 škôl, takže tieto školy tiež blogujú tu na ich webe, takže je to taká inšpirácia veľká aj pre nás, pre organizátorov, ako posúvať tiež túto tému ďalej, ale aj školy, teda vy tu máte rôzne teda typy, ako s tou témou môžete pracovať ďalej a určite radi vás aj vieme prepojiť s týmito školami. No a ešte teda výsledky, ktoré vás určite zaujímajú. Teda zapojených bolo 5 škôl z troch rôznych miest. Teda nechávali sme to hlavne na nich, aby si to prispôsobili svojim potrebám, takže školy sa rozhodovali, koľko dní budú robiť ten zber dát, tú analýzu teda zvyškov, stanierov, koľko účastníkov do toho zapoja, lebo tie sa to odvíjalo od rôznych kapacít, ako sme to predtým spomínali. Takže niekde to bola celá škola sa podarila zapojiť do toho, niekde to bola jedna trieda, niekde jeden stupeň. Takže vidíte, že je to možné uchopiť ozaj. Je to teda na vás. Tie výsledky sme sa snažili dať do formy teda takého prepočtu, na základe ktorého vieme teda porovnávať si aj medzinárodné vlastne výstupy, kde aj ostatné krajiny robia tieto aktivity. A tu by som ešte pri škole Nábreže mládeže sa zastavila a uviedla, že všetky tieto čísla sú teda nedojedky, kvázi ozaj zhrnuté jedlo z tých tanierov. Oni v zátvorke uviedli číslo teda vyššie a k tomu sú k tým nedojedkom zarátané aj nevyzdvihnuté jedlá, teda to, čo ostalo vlastne pani kuchárkam nevydané, teda neprevzaté alebo neodhlásené obedy. Takže tu uvidíme aj značný rozdiel, aj, že okolko to teda to navýši. No a posledný riadok nám teda ukazuje cieľ zníženia. Teda veríme, že školy sa opäť pustia do toho podľa svojich možností a aby si mohli to svoje číslo potom pozrieť, porovnať, ako sa podarilo, ako tie aktivitky teda na deti zaúčinkovali. No a ja určite už teraz hlavne prenechávam slovo pani učiteľkám, ktoré nám z praxe o tom povedia najlepšie. Takže nech sa páči. A ja teda stopnem zdieľanie a pani Potučková môže ísť na to. Dobre, už vidíme prezentáciu. Áno, dobrý deň. Tak ja som Potučková, učím na prvom stupni, preto som si vybrala aj cieľovú skupinu prvý stupeň. Začala som to s našimi. A teda snažíme sa, prečo vlastne sme zdravá škola, prečo sme sa zapojili do tohoto škola podporujúca zdravie. Sme od roku 2000. To bolo na základe programu Svetovej zdravotníckej organizácie Zdravie pre všetkých. A ten program bol taký aj ciele podobný, ako je teraz v skutočne zdravej škole. Teda záleží nám na zdraví žiakov aj zamestnancov. A teda robíme od toho roku 2000 robíme projekty na škole, ako Zdravie na tanieri, to bolo v roku 2019. Hovoríme o jedle, sa zapájame každoročne, čiže učíme žiakov a robíme aktivity o výžive a stravovaní.
Taktiež v rámci toho školy podporujúcej zdravie organizujeme, a ja teda som organizátorkou olympijskej hry zdravia. To robíme už teda 13. ročník, teda, a máme to, ako aj na fotografiách som tam doložila, že naozaj to máme so všetkou tou parádou, ako bývajú aj olympijské hry. A zdravia je to preto, lebo zúčastnia sa všetci žiaci prvého stupňa, že nejde nám o to, aby teda vyhrávali tí najlepší alebo súťažili tí najlepší, ale naozaj zapojíme, kto nie je oslobodený, tak do určitej miery zapojíme všetkých. A vlastne ide o to, že trieda, ktorá získa najviac bodov za to, tak získava putovný pohár. Takže my vlastne každý rok odovzdávame ten putovný pohár inej triede a teda tešia sa na to. Všetko, čo robíme, tieto projekty, robíme Enviro Žvírko, čiže všetko to je v rámci tých projektov environmentálnej, ale aj o tom zdraví. A tak preto ma inšpirovalo, keď som videla naozaj, že skutočne zdravá škola, tak preto som prihlásila, lebo už toto, tá škola podporujúca zdravie, už to tak zanikalo, už som nechodila na žiadne takéto semináre alebo niečo také, tak preto som prihlásila tú našu školu pred 2 rokmi do tohto projektu. Takže to som tak predstavila našu školu, že teda, že ako sme postupovali podľa vašich rád, podľa toho sme vytvorili tú akčnú skupinu. Aj tam sme mali seminár, že vlastne, že sme sa stretli, že sme si hovorili Pardon, o tom. Pán Potučková, ja vás trošku preruším, vy aj preklikávate tie slajdy, lebo... Áno. Nešlo to? Aha, tak skúste tam naľavo len kliknúť na ten slajd, o ktorom hovoríte, a aby sme ho videli. Nevidíte? Len Vidíme ten začiatok? Prvý. Vidíme ten prvý stále. Aha. Áno, teraz vidíme druhý. Tak to bude musieť... A Dobre, vidíte a ho teraz... celý? Áno, tretí. A vidíte celý? Nie, stále ho vidíme v tej prezentácii, ale už vidíme tretí. Aha, tak bude musieť to, že teda nebude viditeľná takto, ale Áno. bude, že teraz vidíme tretí, áno? Áno. Dobre, takže tak. Takže sme vytvorili plán, zapojili sme žiakov aj rodičov, vypracovali sme dotazníky, ktoré sme potom vyhodnotili. Som sa naozaj inšpirovala tými otázkami, ktoré ste mali na blogu alebo na webe, a ja som ich spracovala online a ja som ich vlastne posielala deťom, aby mi ich spracovali. Netlačila som papiere, ale takto mi to vypracovali a hneď mi aj vyhodnotili výsledky, čiže hneď som to mala vyhodnotené. Takouto formou mám spravené tie výsledky. No a potom, teda keď sme už pracovali, tak už potom bola výzva, že aby som... Prosím, prekliknite, ak ste preklikli na výsledky. Tu mám len obrázok. Aha, dobre, dobre, pardon. Ja som nedávala konkrétne, že všetky, mám to v počítači, ale teda som len ukážku, že teda, že tak som spracovala tie dáta. No a potom sme teda spoločne komunikovali a bol na svete prvý certifikát, bronzový certifikát. Takže a tak postupujeme. No a minulý rok, naozaj už som preklikla ďalší slide. Áno. A teda sme sa zapojili do toho zberu dát. A robili sme to svojským spôsobom. My sme to trošku inak, ako nerobili sme to, že žiaci, keď už sme to mali prvý stupeň a my máme ten rozvrh tak spravený, že vlastne nechodia ani celé triedy, že chodí sa po skupinách, po oddeleniach. Takže vlastne ja som vypracovala takéto hárky. Každá pani učiteľka dostala hárok, mala pomocníkov, a vlastne oni zberali dáta na tie hárky, pýtali sa taktiež všetky tie otázky. Som sa inšpirovala z vášho a tieto sme potom dali sumár všetky a vlastne vyšlo nám vyhodnotenie,
ktoré sme potom spracovali. A naozaj bolo to tak, že deti si všímali a už keď sme to nechodili s tými hárkami, tak aj im to bolo ľúto, že nechodíme. A naozaj, keby sme chodili stále, asi by aj viacej jedli. Lebo už potom, po tých 4 dňoch, už to bolo tak, že už niekedy som, no nemusíš, nechaj, lebo už tak tlačili do seba, myslím, že už mali aj dosť, nie že by to nemali radi, ale že chceli naozaj tie prázdne taniere, niektorí tieto maličky naozaj, že chceli to mať, že aby mali čiarku, že všetko zjedli. Takže je to o tom, že naozaj ukázať deťom, že aj takouto formou sa to dá. A ešte sa pýtali, že či budú variť podľa toho, ako jedia a že čo im najlepšie chutí, že či budú mať podľa toho zostavený jedálniček. No a v závere, neviem, zber dát ste videli, keď som áno, je to vidieť, hej, hej, hej. No a potom sme spracovali všetko do diagramov a tuto je tá moja skupina najvernejšia, že tam spravili aj nástenku, vyhodnotenie, naozaj, že títo sú pomocníci, hoci teda už sú teda spiataci, ale ešte stále sa hlásia u mne ako na prvý stupeň a teda pomáhajú mi v tomto, ešte v tejto skutočne zdravej škole. Takže budeme sa snažiť a budeme pokračovať. A diagramy, to som dávala aj na blog, každý deň sme mali vyhodnotené. No najhoršie vždy dopadla polievka, tá viedla teda. A potom niekedy, že nevládali dojesť, alebo že odniesli a nevedeli prečo, že aj také odpovede. Nie, že odpovedali, neviem, prečo odniesli. Takže naozaj, keď sme to pozerali, tak tá polievka dopadla vždy najhoršie. Ale už ku koncu bolo tak, že bolo ovocie, všetko zjedli, to hlavné jedlo tak do 3/4 a teda polievka len polovicu alebo viac menej. Takže takýmto štýlom sme sa my zapojili do toho a do zberu dát a takto sme to vyhodnotili nakoniec s deťmi a nástenka je tam do dnes. Mali sme pre týždeň aktuality, takže pozerali aj tí si to fotili, aj pozerali, čo majú deti radi a čo nie, takže vlastne sme teraz aktuálni a celá naša škola. Super, výborný úspech. Článok sme samozrejme čítali aj zdieľali ďalej, tak dúfam, že sa dostal aj k našim hosťom a všetky tieto odkazy ešte pošlem potom do mailu aj so záznamom z webinára, aby ste si to mohli potom v kľude pozrieť a prečítať. Ďakujeme. Pravdepodobne predávame slovo pani Zahoranovej do Nitry. Dobre, ďakujem. Takže dobrý deň. Pozdravujem všetkých. Odznilo tu už veľmi veľa takého, čo by som možno, že chcela aj ja povedať, ale tak predsa len naozaj každá škola to poňala trošku ináč, takže verím, že sa nebudem nejakým spôsobom opakovať, ale teda, že tiež niečím inšpirujem. Vidíme na ploche. A teraz ďalší snímok. Áno. Dobre, dobre, takže som veľmi rada teraz, že to funguje. Ja teda nie som za našu školu priamo koordinátor, som taký pomocník, ale možno, že som sa tak viac nadchla, hlavne pre túto tému a mala som naozaj veľmi tvárny materiál v triede. Moji žiaci minuloroční teda boli vyslovene zapálení do takýchto aktivít a čokoľvek, čo bolo nejakým spôsobom obzvláštnené a mohli to cez zážitok celé dať, tak vlastne to bol pre nich úplne hnací motor. V každom prípade teda úplne najväčšou inšpiráciou boli postrehy priamo z jedálne, lebo veď väčšina aj vyučujúcich sa stravuje v tej jedálni a asi nikomu neunikne to množstvo odpadu, teda, ktoré deti odnášali. Samozrejme, pani vychovávateľky sa snažia pozitívne vplývať a nejakým spôsobom tých žiakov motivovať, ale ako náhle vlastne už deti opustia prvý stupeň, tak v podstate to celé rozhodovanie ako pojmu stravovanie je vlastne len na nich a veľakrát využívajú tú
bez kontrolu na to, že veľakrát sa buď len pípnu alebo polievku obídu oblúkom, čiže tam naozaj je to množstvo odpadu ešte vyššie. Ale ja teda tým, že som pani učiteľka na prvom stupni, tak budem hovoriť predovšetkým za ten prvý stupeň. A podľa mňa je veľmi veľkým problémom aj to, že žiaci veľmi veľa jedál nepoznajú. A čo nepoznajú z domu, oni veľakrát tomu nedajú ani len šancu to vyskúšať. Takže oni uvidia niečo, čo v živote nevideli, alebo niečo, čo im nevonialo, tak oni veľakrát nad tým len sedia, napijú sa, zjedia nejaké to ovocie a v podstate je celý obed ako odpad. No a teda vlastne potom, keď sme sa dozvedeli o takejto možnej výzve, tak sme to prekonzultovali teda aj s vedením školy a teda prizvali sme si aj pani kuchárky, pani vedúcu a v podstate sme si dali takú nejakú diskusiu, že ako oni sa na toto pozerajú, či by išli do niečoho takéhoto a ja som bola veľmi príjemne prekvapená, že tam naozaj asi sa fakt nevyskytla osoba, ktorá by nejakým spôsobom nechcela spolupracovať, takže tie funkcie boli v momente rozdelené a taká tá nejaká družnosť nás vyslovene spojila a vlastne postarala sa o to, že sme to takto úspešne mohli zrealizovať. Ešte musím spomenúť ale aj rodičov, pretože hlavne na prvom stupni je veľmi dôležité odkonzultovať všetky takéto pomimo veci s rodičmi, lebo veď predsa len nie úplne každému musí byť po chuti, aby dieťa prichádzalo do kontaktu s takýmto odpadovým materiálom, aj keď veď je to v podstate niečo, čo ono jedlo, takže to neboli nejaké zhrňačky cudzích jedál, tým, že vlastne každé dieťa si tým vedelo prejsť, tak vlastne cez ten zážitok a cez ten pohľad do tých vedierok, kde sme vlastne dávali tie zvyšky jedál, tak v podstate videli, ako to množstvo narastá. Ale teda tomuto všetkému predchádzal intenzívny rozhovor a rôzne diskusie so žiakmi. Totižto hlavne na prvom stupni deti majú tendenciu uprednostniť hru aj pred desiatovaním, tak sme zaviedli celkovo takú tú kultúru stravovania, že sme veľakrát cez tú desiatovú prestávku zdieľali a nahliadali si do desiatovníkov a v podstate si aj tak pýtali, že oni by chceli takto sa stravovať aj v tej jedálni, že či by sa nedalo napríklad aj spojiť stoly, že chceli to nejakým spôsobom tak ináč poňať. A toto boli teda všetko veci, ktoré si myslím, že netreba na to žiadnu náročnú prípravu. Takže toto sme im teda poskytli. No a potom v podstate sme si už len povedali, aký bude celý ten priebeh, aby teda jednak aj žiaci vedeli, ako to má fungovať, ale teda aj zvyšok personálu, pretože tým, že v tej jedálni sa striedá množstvo pedagógov, či už sú tam ako dozor, alebo teda celkovo si idú tiež len vyzvihnúť svoje jedlo, je fajn, keď sme informovaní o tom, čo sa deje. Takže snažili sme sa to aj prostredníctvom školského rozhlasu sprostredkovať teda všetkým, či už žiakom alebo učiteľom. Takisto začali sa tvoriť plagáty, nástenky. Umiestnili sme nástenku aj do priestorov jedálne, čo bola taká novinka. A vlastne bolo veľmi príjemné vidieť, koľko žiakov, či už tých menších alebo starších, sa pristavilo a študovalo. Dokonca pani učiteľky veľmi flexibilne reagovali a na cudzích jazykoch, v podstate aj v ruštine, španielčine, nemčine, angličtine porobili plagáty vyslovene na túto tému, takže bolo to naozaj super vidieť, že človek v tom nie je sám, aj napriek tomu teda, že ja som to robila len so svojou triedou zatiaľ, tak naozaj ten záujem bol tak široký, že to bolo úplne úžasné. Vlastne zberali sme dáta v priebehu jedného týždňa, prítomných teda bolo 16 žiakov. Ja ako triedna učiteľka, teda aj ich pani vychovateľka, my sme boli také asistentky, nechali sme viac menej žiakov, nech teda si to nejakým spôsobom manažujú, takže oni sa išli vyslovene potrhať o to, kto môže mať akú funkciu. Mali sme určených žiakov, ktorí dohliadali, či už teda na ten moment, kedy teda to jedlo išlo do tých vedierok, ďalší zase mali na starosti váženie, zapisovanie. Deti vlastne hodnotili každé jedno jedlo na tabuli a mohli sa vlastne vyjadriť smajlíkom, ako im chutilo, nechutilo. A dokonca pani kuchárky to tiež veľmi potešilo, že mali hneď takúto spätnú väzbu, pretože veď vieme, že cez EduPage si žiaci môžu teda navoliť počtom hviezdičiek, ako by daný pokrm ohodnotili, ale v podstate aj tie pani kuchárky stačilo, že vybehli z kuchyne a hneď videli, že ktorý smajlíkov pribúda, ubúda. Takže bolo to také,
Také fajn, také živé by som to nazvala. Tá polievka, ako už aj povedala kolegyňa, to je niečo, čo nejakým spôsobom im nevonia. Také tie piatkové, hustejšie, gulášové, kapusnice a takéto, to ešte celkom áno, ale v poslednej dobe mám pocit, že deti nie sú nejako vedené k polievkám a v podstate ani z domu tie polievky veľmi, veľmi nekonzumujú. No a teda mali sme pripravené tabulky a vlastne vždy, keď sme doobedovali, tak žiaci odvážili množstvo odpadu vedierko s polievkou a takisto potom hlavné jedlo, zapísali to a vlastne aj celkovo tá určitá gramotnosť sa precvičovala, keď sme potom prišli do triedy a dávali to dohromady. Takže tu to vlastne aj vidíme na prvom obrázku. Dúfam, že sa preklikávajú tie slajdy. Áno, dobre. Na prvom obrázku teda bola príprava tých vedierok, pretože žiaci si mohli navrhnúť sami, na výkresy tvorili a vlastne každý deň sme menili označenie vedierka, ktoré bolo určené na polievku a ktoré na hlavný chod. Skoro všetci žiaci, ktorí teraz sa nachádzali v jedálni, sa pristavovali, až trošku nechápali, čudovali sa, prečo nemôžu aj oni tam prispieť tým svojim, tak sme im to potom vysvetlili. A v podstate potom už žiaci si toto sami tam vlastne riadili. Tuto máme aj uvedený jedálny lístok, ale ten teraz veľmi nie je podstatný. V každom prípade sladké jedlo v piatok malo najväčší úspech. Tam naozaj toho odpadu bolo najmenej. Tuto vlastne na tabuli vždy napísali, aké máme menu. A vlastne tými smajlíkmi hodnotili, ako im dané jedlo chutilo. Samozrejme, to potom bolo ešte rozoberané v rámci triedy. Len teda naozaj tým štýlom, že v tých jedálniach to funguje raz, dva, tri, že veľmi veľké tempo výmena jednotlivých skupín, nebol priestor to vyslovene tam nejako rozoberať. A v podstate tuto už vidíme, ako mali aj teda ochranné plášte, ako vážili. Boli z toho veľmi nadšení v podstate a dokonca mi povedali, ale vlastne človek to aj na nich videl, že úplne ináč začali nazerať aj na pani kuchárky. Že trošku sa už začali vedieť vžiť do ich role, že to nie je len nejaká postava, ktoré vidia ruku, ktorá vydáva jedlo, ale že vlastne nazreli jednak aj do tých ich priestorov, aj do toho vlastne, že čo všetko tie pani kuchárky robiť musia. Takže bolo to veľmi fajn, že mali možnosť nazrieť dovnútra. Potom vlastne v rámci informatiky tvorili viaceré grafy a tabulky. Ja som teraz sem dala len túto jednu. Takže aj toto bolo úžasné, že v podstate si prešli celým tým procesom. Nebolo to len, že boli sme v jedálni, ale v podstate aj v rámci iných predmetov sa to stále ešte nejakým spôsobom tvarovalo. No a čo sa týka tých výsledkov, v podstate samé deti boli naozaj zhrozené, keď videli a potom vlastne zapisovali tie čísla. Takže naozaj, ako povedala aj pani kolegyňa, niekedy mali tendenciu do seba dať toho čo najviac, aj keď samozrejme našim cieľom nie je, aby sa nejako prejedali alebo núčili do jedla, to určite nie. Možno skôr mi vyvolá taký pocit, že zvážiť alebo dať vôbec šancu niečomu, čo možno aj nepoznám. No a teda aj ten výsledok, že priemer bol 1,7 kg na deň, si myslím, že bol dosť vysoký a rodičia boli teda tiež veľmi prekvapení, keď aj v rámci rodičovského sme túto tému otvorili, že žijeme takú rýchlu dobu, že niekedy si to ani neuvedomujeme. Takže niekedy je fajn sa zastaviť a naozaj, ako ste vypovedali, zazdieľať to možno aj na nejakých takých celoškolských akciách, lebo je to taký priestor, kedy tú osvetu vieme urobiť ešte vo väčšom množstve. Takže ja som naozaj veľmi vďačná, že či už pedagogickí alebo nepedagogickí zamestnanci boli tomuto naklonení a vlastne nás chválili a povzbudzovali, aby sme teda zotrvali a šírili to ďalej. Teraz máme v pláne urobiť z toho rovesnícke učenie, predsa len je iné, keď my dospeláci stále tým deťom niečo od nich chceme a je úplne iné, keď príde nejaký žiak z inej triedy a zazdieľa to. Takže na toto sa veľmi teším. Určite potom sa o tom zmienime na blogu. A teda našim cieľom je naozaj znížiť o tých 30%. Neviem, či sme si netrúfli na príliš veľké číslo, ale teda verím, že to nejako spoločne dáme. Budeme pokračovať o všetkých týchto rozbehnutých akciách, pretože aj stránka Skutočne zdravé školy je
tak všestranne zameraná, že v podstate ja si myslím, že každý jeden pedagóg, aj ten, čo nemá ešte s takýmto skúsenosti, vlastne má možnosť nájsť si tam aktivitu, ktorá je úplne krásne zrealizovateľná. Takže ja sa len v dobrom vyjadrujem a teda veľmi by som si priala, aby sme sa inšpirovali navzájom a bolo nás teda čo najviac. Tu som ešte na tomto slajdiku teda zmienila o tom, že naozaj takmer na každom predmete vieme túto tému otvárať a v podstate veľakrát mnoho škôl má v rámci areálu tiež také výdobytky, o ktorých žiaci ani nevedia, či už je to nejaký kompost alebo vyvýšené záhony. Tým pádom, že žijeme dobu, že deti väčšinou šanujeme od práce, tak oni akože áno, vidia, že niečo máme, ale keď sa môžu zapojiť, tak je to naozaj úplne úžasné. No a na záver sme teraz si aj vyplňali dotazník, dala som to teda aj niektorým žiakom na prvom stupni, aj na druhom stupni. A teda musím povedať, že niekedy je naozaj veľmi fajn dať priestor žiakom slobodne sa vyjadriť. Bolo to teda anonymné a bolo tam veľa podnetných, ale aj takých drobností, ale že možno, že my dospeláci niekedy si neuvedomujeme, že aj taká úplná drobnosť dokáže tých žiakov potešiť a možno trošku tak zblúdniť to prostredie školskej jedálne, ktoré veľakrát vnímame ako len také ukričané a takú trmu vrmu, takže tá kultúra stravovania asi je veľmi dôležitá a my dospeláci by sme im teda mali ísť príkladom. Takže ja ďakujem veľmi pekne za túto možnosť a teda ďakujem aj pani koordinátorke, ktorá nám bola veľmi nápomocná a čokoľvek bolo treba odkomunikovať, tak naozaj všetci ľudia zo skutočne zdravej školy nás nikdy nenechali v štiku a práve naopak boli podporou. Takže ja som veľmi rada, že aj naša škola teda je zapojená a môže prispievať a šíriť dobré informácie ďalej. Takže toľko asi z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za obsiahlu prezentáciu. Ja by som sa chcela opýtať, či máme nejaké otázky z publika. Teraz takto, ako sme tu, sú tu ľudia z rôznych organizácií ďalších a máme tu jedného pána učiteľa. Takže môžeme využiť tento priestor aj na zdieľanie vašich skúseností, ak ste robili nejaké merania, alebo ako vy vnímate odpad na školách, kde pôsobíte. Kľudne môžeme pozdieľať skúsenosti. Dobrý deň, počujete ma? Dobrý deň, áno, počujem vás. Ospravedlňujem sa, ja som ten učiteľ z gymnázia Senica, len ja nie som doma, tak neviem, jak im to tu nafunguje. Kamera nechcem zapájať, lebo som ich v izbe, aby som to nezverejňoval. Zvuk počuť dobre? Áno, zvuk počujeme vás, takže môžete rozprávať. Dobre, dobre. No. Ja teda by som chcel pár slov povedať. Učím už 30 rokov, 17 rokov to bolo na obchodnej akadémii Senici, teraz som 13. rok na gymnáziu. A ja sa s hrôzou pozerám na to, ako sa Slováci správajú k jedlu. V tých školských jedálňach, to, čo bolo na obchodnej akadémii, to isté sa deje aj na gymnázii, na vyššom stupni vzdelávania. To je strašné, však myslím, že neviem, či ste videli fotky, čo som vám posielal z našej jedálne. Áno, videli sme. Kvanta jedál, čo denne. Skromný odhad môj je, že niekoľko 100 eur denne ide, vyjde na nivo člen našej jedálny. Čo je smutné, že na našej škole není vôbec záujem to riešiť. Žiaľ Bohu, pani riaditeľka ani pani zástupkyňa tam nechodia, lebo im to v odzovkách nechutí. No a to, jak sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy, čiže keď oni nemajú záujem, to si nepomôžete. Pani riaditeľka, dobrý človek, nemožno, ale jej zásada je, s tým nič neurobíš. Takže ja sa tam denne prizerám na to a to je strašné. Ako hovorila kolegyňa, polievky, včera bola fantastická na obed rybacia polievka s lečom, neskutočne dobré jedlo. Ja som jedol polievku a takmer sa zaplnila jedáleň žiakmi. Traja žiaci si zobrali tanier.
všetka denne 70-80% polievok ide do kanála a to je množstvo tovaru, práce, kuchariek, energie, údržby, kuchyne a tak ďalej. Zeleninové šaláty nejedia. Ne, to zostáva všetko, každý, možno 5. 10. žiak si zoberie misku so zeleninovým šalátom. Asi 2 týždne dozadu kuchárky spravili také, že bolo na obed dusené meso s rýžou, tak zobrali vedro a nedotknuté kusy mesa hádzali do toho vedra, to tiež som mal poslať v tých fotkách, plné vedro mesa nazbierali. Ja počúvam stále 30 rokov Slovákov, nechutí im, a to nie je, že nechutí im v školských jedálniach, všade. Viete, čo som zažil napríklad toto leto na školení finančnej gramotnosti, kde školili učiteľov, ktorí majú čižiakov finančnej gramotnosti. Boli sme v štvorhviezdičkovom hoteli Magnolia, to organizovala Slovenská sporiteľňa, všetko platila, školenie, stravovanie, ubytovanie v rámci finančnej gramotnosti. A my sme mali obed, kde na obed nám nosili na tanieri rýžu, krásne vyformovanú, zafarbenú, kopy pečeného meska a obkladané zelenými lístočkami. Krásne na pohľad. No, ja som tam bol z našej školy sám, tak som si sadol takým mladým kolegyňam, neznámym, neviem z jakej školy. A teraz, keď to jednej doniesli, tak sa s takým odporom pozrela na to jedlo, búchla do tej rýže, trošku ochutnala, odsotila ten tanier a ani sa toho nedotkla. Potom, keď prišla čašnička zbierať taniere, tak ona sa tak na to pozrela a tá pani učiteľka, čo má vzdelávať, vychovávať a učiť finančnú gramotnosť, jej v ten tanier tak podá s takým uškrnom, že snáď si nemyslela, že toto budem jesť. Tak som mal čo robiť, aby som nič nepovedal. Pár minút na to s nimi sedel jeden mladý kolega, ten si išiel naprať čvánu džús. A jedna tá mladá kolegyňa mu hovorí, vieš čo, ani to nepí, je to hnusné. Tak povedzte mi, kde to my žijeme, keď učitelia sa takto hrozne vyjadrujú o jedle v hoteli štvorhviezdičkovom. Čo my môžeme chcieť od tých žiakov? Čiže na našej škole je to v podstate neriešiteľná vec. To ja na to poukazujem roky, posielam fotky kolegom, ukazujem to žiakom. Není žiadna snaha, žiadna podpora a na toto sa pozeráme denne. A nevidím zatiaľ východisko. Mm-hmm. Ďakujeme v prvom rade za zdieľanie, lebo síce smutné zdieľanie, ale je to tak nielen na vašej škole, ale verím, že aj na nejakých iných. Neexistuje na to jednoznačná odpoveď, si myslím, že aj keď rada by som ju vám nejako poskytla, alebo možno aj s kolegyňou dala. Ja by som sa chcela spýtať, Zuzi, si tu? Zuzka Zmadajová z Free Foodu je tu a chcela by som sa opýtať, že ako sme teda na tom na Slovensku, že či je to zhoršujúca sa tendencia, alebo či vidíš nejaké zlepšenie v tejto otázke plýtvania potravinami celkovo. Áno, som tu. Neviem, či sa pán Spíšak mutol, alebo či si vypol mikrofón, lebo som počula nejaké... Nevypol som, vypnem to, pardon. Ďakujem. No ja len v prvom rade by som chcela reagovať možno ešte na teda tie prezentácie pani učiteľiek. Ďakujem vám veľmi pekne za to. Som veľmi rada, keď vidím, keďže my máme taký obdobný projekt vlastne pre školské jedálne, aj celkom poznám teda tú metodiku skutočne zdravej školy a som veľmi rada, teda, keď tá iniciatíva prichádza od tých škôl, pretože
My vlastne s našim projektom sa snažili práve že nabrať školy a bol to niekedy teda veľký problém, ako keby všetky tie strany do toho zapojené, naozaj nejak aktivnejšie zapojiť, takže veľmi rada vidím aj teda na základnej škole Škultetyho, že ste to naozaj integrovali tú tému aj do predmetov a že tak to vlastne ste to dali dokopy, akože to je úplne úžasné a tak to by to malo byť, takže to sa veľmi teším. A čo sa týka škôl, tak ja teda my nemáme nejakú veľkú vzorku, boli sme na dvoch stredných školách a my sme sa zhodli teda, že tie výsledky sú veľmi, veľmi podobné, keď teda my sme merali aj tie nedojedené obedy, aj vlastne tie zvyšky z kuchyne, ktoré sú samozrejme minimálne, ale tak holisticky sme to brali. A môžeme aj za nás povedať, hej, že to bolo nejakých 8-12% toho odpadu z prípravy. A potom sme tam mali vlastne, čo mňa veľmi prekvapilo, tak boli nevyzdvihnuté obedy, kde vlastne sa nám aj potvrdilo pri vlastne tej škole, tej jedálni, čo si merala, vlastne aj tie nevyzdvihnuté, že tie množstva a teda percentuálny podiel môže byť vysoký niekde okolo až 30-40%. Takže to je obrovské číslo. Čiže nemáme teraz nejaké úžasné dáta na nejaké veľké vzorke. Ono aj tie údaje, čo chodia na ministerstvo školstva, kde teda končia všetky tie nahlásené odpady z reštaurácií a aj teda z jedálni, všetkých zariadení spoločného stravovania, tak podľa našich informácií neviem, ako sa nahlasujú, či sa nahlasujú, alebo kde ten odpad vie aj skončiť. Možno nie vždy v tom súde na bioodpad, ale sú trošku skreslené. A teda preto si myslím, že merať si ten odpad je veľmi dobré a mať tie dáta, pretože je to veľká, veľká téma, ktorá, že vidíme proste, že je problém, ale ako keby to nemáme uchopené tak nejak, nechci povedať, že globálnejšie, ale tak komplexnejšie. Takže my sa vlastne budeme o toto naďalej pokúšať, lebo ja si myslím, že to je systémový problém. Čiže ja ti neviem povedať, že či sa to v nejakom časovom horizonte lepší alebo horší z pozorovaní, čo sa týka základných škôl, kde sú obedy zadarmo. Teraz prepáčte, neviem, či je to aj druhý stupeň alebo len prvý stupeň, ale myslím, že sú to základné školy ako celok. Tak tam teda feedback bol taký, že ten odpad s tými obedami zadarmo vlastne akože logicky sa zvyšuje aj v podstate, lebo je viacej odberateľov alebo prihlásených strávnikov. Takže tam by to mohol byť problém. A vidíme, že tá hodnota jedla ako keby stále klesala, pritom mala by stúpať, pretože to jedlo je stále drahšie a hodnotnejšie, aj čo sa týka nejakého životného prostredia a tej pôdy, ktorá stále vlastne vyprodukuje menej toho jedla. Čiže máme ho ako keby stále menej, stále drahšie. Takže toto je veľký problém, obedy zadarmo by som povedala. A potom druhá vec je samozrejme to, čo povedal pán Spišák, ale aj to, čo nepovedal. A to je možno teda aj to, že tie stravovacie návyky sú ako keby iné, hej, čiže tie študenti často dostávajú iné tie jedlá, hej, ktoré nepoznajú. Ako hovorila aj pani Záhoranová, my sme robili taký akože dosť veľký prieskum na týchto školách, tiež to bola anonymná anketa a potom sme robili aj fokusové skupiny, kde sme sa teda dozvedeli ešte detailnejšie tie informácie o tom, ako vnímajú to školské stravovanie, vlastne tí strávnici, tí klienti v podstate, aj keď prenesenie často teda cez rodičov väčšinou. A
Niekedy to boli také veci, že my sme niekedy lenže identifikovali, že najmenej obľúbené jedla, vyhodili sme ich z jedálnička a už to spravilo veľa, alebo sme urobili veľkú osvetu o tom, ako sa dá odhlásiť, lebo my sme zistili, že nie všetci vedia, dokedy sa môžu odhlásiť. Zistili sme, že tie vedúce školských jedální, že každé má inak vlastne nastavený ten čas odhlásenia sa, že niekde sa vieš odhlásiť ten deň ešte do 8 ráno a inde je to, že deň predtým a piatky sú najhoršie, hej, keď cez víkend ochorieš. Ak tam nemáš šancu vlastne sa z toho obeda odhlásiť potom na pondelok, čiže takéto veci potom im vadili názvy jedál, čiže my sme pripravili také vysvetlivky k tým názvom jedál, lebo oni v živote ten názov nepočuli a my sme zistili vlastne, to bolo cez tie fokusové skupiny konkrétne, že oni, keď nepoznajú to jedlo, nevedia, čo to je, že z toho názvu to nevedia vydedukovať, to miesto na popis nie je veľmi veľký, tam sú nejaké alergény možno a ťažko z toho vyčítať, že čo to je za jedlo. A už toto je ako keby odrádzalo, hej, čiže tam je taká nejaká bariéra, možno, že aj niektoré tie jedlá ako... aj to rybacie lečo, akože ja milujem rybacie polievky, ale neviem, či to je zrovna najobľúbenejšie jedlo, že také sporné jedla napríklad, že granády, to sme zistili, že buď to milujú, alebo to nenávidia, tak sme to dali ako menu B, hej, lebo sme vedeli, že proste nie, že to jedlo, že nechceli to vyhodiť, ale zároveň sme vedeli, že to necháme v tom ačku a veľa ľudí sa neodhlasí, tak sa to proste bude vyhadzovať. A išli sme takto, že do detailov a potom sme vlastne zaviedli aj na tie nevyzvinuté obedy možnosť si ich vyzdvihovať pre nestravníkov. To nám celkom dobre fungovalo. Mali sme vlastne tam nejaké osvetové aktivity, kde sme potom v súťažiach rozdávali obedáre a akoby sme vlastne podnecovali to, aby si tie deti dávali zabaliť to nedojedené jedlo a nejaké obaly kompostovateľné, hej, sme kupovali pre jedálne, aby sa tie deti naučili si to jedlo vlastne baliť. Rôzne ďalšie iné aktivity, veci, aj tá úprava jedálničkov a tak. A fungovalo to celkom dobre, tam nejakých, ani nie všade sme zaviedli všetky opatrenia, ktoré sme chceli a nejakých 20-30% toho odpadu išlo dole. A potom vlastne sme naražali na také legislatívne a systémové prekážky v niektorých ďalších veciach a teraz vlastne budeme testovať využívanie šalatového pultu na šalaty a vlastne dopad na tú tvorbu odpadu. Takže máme ešte v talóne nejaké veci, ktoré by sme chceli otestovať a potom dúfame, že aj my že prispiejeme nejakými radami, tipmi, možno tiež vo forme nejakej stráviteľnejšej. Takže je to problém a nie je to len problém detí, je to problém aj jedálni a je to problém aj rodičov, lebo samozrejme áno, tie návyky si berieme z domu. Zároveň ale tiež tie, nemám úplne niekedy pocit, že tie jedálničky alebo to školské stravovanie, že sa prispôsobuje tým trendom v stravovaní, ktoré sa tiež menia. Tam sme sa bavili aj pani Potučková aj o zdravej strave podobne, takže je to, myslím si, že na diskusiu všetkých strán a každý by mal asi preto niečo urobiť, aby sa to stravovanie zlepšilo, lebo my sme teda zistili, hej, že tie deti vlastne nemajú vzťah vôbec k tej školskej strave, tej jedálni, že je tam taká anonymita, že presne ako ste hovorili, pani Záhorová, na tie ruky a ešte také sme sa dozvedeli, že tie deti že reálne si myslia, že keď sa to jedlo nevyzdvihne, takže tie pani kuchárky si to nabalia domov a odnesú si to domov a že my sme museli vysvetľovať, že to tak nie je a že kde to jedlo končí a vlastne búrať ten mýtus, hej, že keby si všetko jedlo aj zobrali, tak to by si museli dokúpiť také tie veľké mrazáky.
A aj tak ich by možno nestačili, hej. Čiže je tam toho veľa a chce to asi viacej pozornosti, možno aj na takej štátnej úrovni. Áno, určite. Ako sme to spomínali, že je to celoškolská, ale celospoločenská téma. A myslím, že všetci tu to dobre vieme a snažíme sa o to, aby to bolo nejakým spôsobom zlepšené alebo minimálne nejakými krokmi zmenené. Ja by som sa chcela opýtať, ak máte nejaké otázky, tak kľudne si môžeme zodpovedať, ale spomínala som vám, že všetko vám pošlem ešte aj k tejto téme, aj záznamy z webinárov ešte predtým a myslím, že Janka ešte niečo chcela dodať. Tak jej predávam slovo. Ja by som chcela určite pochváliť všetky tie naše školy, že ste sa do toho zapojili s nami. Verím, že pritiahneme aj ďalšie. A s tým sa mi možno naskytá otázka, že či by ste, pani učiteľky, boli ochotné, ak budeme mať školy a budú chcieť sa dozvedieť viac, teda vás prepojiť, lebo už sa aj pýtajú, tak ja na základe vašich odpovedí hovorím, že bude tento veľký webinár, že budú zo záznamu tu veci. Takže aj o to nám ide, že vlastne, aby také, ako sme hovorili, to rovesnícke medzi žiakmi, tak aj takto školy možno pani učiteľky chce s vami prepojiť, tak budem rada, ak budete k tomu naklonené. A teda určite by som vás chcela vyzdvihnúť, lebo teda máme tu Brezovú pod Bradlom, čo je prvá strieborná škola na Slovensku, ktorá získala toho roku certifikát, takže ešte takto dodatočne gratulujeme a robíte fakt neskutočné veci a aby ste mali ešte dobrú výdrž takto s nami ďalej ťahať. Určite ašpirant aj na zlato a takto aj v školy v Nitre. Máme tam tri, ktoré sú zapojené aj v medzinárodnom projekte School for Change, aj teda v našom programe máte bronz, takže to sú zase ašpiranti na striedlo, takže sa veľmi, veľmi tešíme na ďalšie spolupráce aj takto, aj s ostatnými ozadkami, ktorým táto téma jedla teda nie je jednoduchá, tak sa na to veľmi, veľmi tešíme. A verím, že treba si aj vydýchnuť, že blížia sa nám sviatky, takže po všetkých tých aktivitách je ti zaslúžený oddych, aby každému bol dopriatý a potom s novou energiou do nového roka a prekonovať tieto aj neľahké problematiky. Tak. Ja som veľmi rada, že sme sa tu spojili a že tú tému prebrali aj z toho hľadiska. Od nás je jedna vec, ale počuť naozaj tie príbehy škôl je hodnotné aj pre ľudí, ktorí to potom budú pozerať zo záznamu, aby videli, že čo sa tam naozaj reálne deje. Že na blogu je to tiež, ale z úst je to potom iný zážitok. Ja by som ešte zazdielala túto obrazovku, kde môžete vidieť, ak by ste nás chceli kontaktovať, napísať na akékoľvek sociálne siete alebo na e-mail. Budeme pripravovať ďalšie webináre od nového roka, zase v januári budeme variť s Lubošom Megom, takže vás pozývam, ešte dám echo, keď to bude aj nahodené, aby sme sa zase všetci stretli. A mne neostáva nič iné, len vám poďakovať a zaželať vám pekné sviatky, lebo toto je posledný webinár tohto roka. Čiže už sa neuvidíme takto online, ale samozrejme môžeme byť spojení inak. Ďakujem spoločnosti Kaufland za to, že môžeme tieto webináre robiť. A ďakujem aj Janke, koordinátorke škôl, pani Potučkovej aj Zahoranovej zo škôl, že zazdielali svoje zážitky z merania, z výzvy. A aj vám, ktorí ste sa súčasnili ako účastníci a tiež komentovali alebo povedali svoje skúsenosti. Ďakujem. Takže ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa uvidíme v januári. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. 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 Dovidenia.